Je to ďalší diel série Turecky s Yetim, ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Som v kapitole Zviera. Mačka je tú žabu. Kedy? Kurbá. Ale že je to tú žabu, takže kurbáj. Kurbáj. Je. Jer. Kedy kužujer? Mačka je kuš je vták, mačka vtáka je. Mačka je vtáka. Myslím, že bol len kuš. Kedy kužujer? Bo by mohlo byť aj kušu. Žaba je jablko. Kurbá. Kurbá. Elmají, elmají, pretože tam to jablko. Yer. Kuzu veya kedi. Jáňa, alebo veya. Mačka. Kedi. Kuş. Vták. Kedi yemeği yer. Mačka. Kedy? Je chlieb. Chlieb. Jemej. Je. Opäť tá moja typická chyba, ale tento raz to nedalo chybu, pretože úlohou nebolo preložiť. Jemej je jedlo. Keby to bol chlieb, tak by to bolo ekmej. Kolifnačka je to jablko. Kaplumba to jablko, jablko je elma, spojovacia hláska a koncovka. Kaplumba elmají jer. Malé jáňa a veľký pes. Malé je kyčik. Prídavné mená sa nemenia. V turečtine kyčik kuzu a veľký pes. Bík kepek. Perfektne.